Spear Hydro vlastne som začal riešiť kvôli tomu, že navrhli sme domčeky, ktoré majú byť odstrihnuté od siete alebo mať minimálne tú schopnosť. No a momentálne zdroje zelenej energie a zelenej elektriny nie úplne vyriešili všetky problémy. Na zberanie energie týchto tečúcich kvapalín, takisto aj pri hydre, aj pri vzduchu, sa používa stále rotácia. A mňa to tak trochu akože, že no a nedalo by sa to nejako ináč, tak som hľadal v prírode a v prírode je iný opakujúci sa pohyb, to je vlastne kývadlo alebo list, ktorý sa kýve vo vetre. No a podarilo sa mi spraviť k tomu a navrhnúť mechaniku, ktorá vlastne synchronizuje plutvu, aby sa pekne naklápala a kývala a konvertuje vlastne tento pohyb na rotačný, ktorý už vieme zase generátorom vlastne prerábať na elektrinu. Hlavná pointa to, čo robíme, je to, že je to druh hydroelektrárne, ktorá nepotrebuje priehradu. Čiže v podstate viete ju na starej barke, pokiaľ tá stará barka má vnútri naše generátorové vlastne moduly, tak ju nevidíte. Ona nejako vizuálne nezasahuje, viete ju zakotviť kamkoľvek do stredu mesta. Čiže vieme ekologicky, bez poškodenia fauny a flóry Dunaja vyrábať elektriku v strede mesta a ešte navyše máme voľnú palubu na to, aby sa dala využiť na nejaké kultúrne alebo sociálne záležitosti, čiže dajú sa tam postaviť optimálne parky, čo je ale akože tá idealistická stránka veci, pravdepodobne skôr reštaurácie, kancelárie a rôzne iné veci, ktoré rovno sú napájané z toho a zároveň tej elektriky sa vyrobí viac, čiže ešte aj môže to doplňovať elektriku v sieti, alebo napríklad developeri na brehu Dunaja, s ktorými už sa s niektorými rozprávame, potrebujú zelenú energiu aj kvôli tomu, aby certifikovali budovy, aj kvôli tomu, že vlastne stále rastie záujem o túto zelenú energiu. Čiže my to vieme dodať tak, že im nekazíme už tie stavby, ktoré tam trebárs majú, my sa tam iba zakotvíme a vieme to tam pridať, že je to relatívne plug and play vec.